Predstavujem vám trénera Akadémie AS Trenčín, Divizie Majstrov, Akadémie z týmu do 16 rokov, Pavla Straku, ktorý rovnako ako tými do 17 a do 19 rokov bol pri majstrovskom titule. Začnem tak všeobecne. Po sezóne bola príležitosť aj na takú malú oslavu, keď sme na jednom mieste mali všetky tie tri naše týmy, kopec talentovaných mladých chlapcov, realizačné týmy, naozaj skvelé z nášho pohľadu. Čiže aký to bol pocit, keď si to tam ty všetko osobne videl? No, veľmi pekný. Myslím, že to bola veľmi pekné stretnutie. To bolo, či to bolo pripravené dobre, či v rámci klubu, alebo zo strany mesta. A čo sa týka mňa ako trénera, vidieť tých hráčov, ktorých som vlastne trénoval, či to bol vlastne rok predtým, alebo dva roky predtým, a vidieť ich na jednom mieste, ako získali tituly, tak je to, myslím, že veľmi pekné. Je to naozaj veľmi výnimočné z pohľadu výsledkového, áno, pretože ešte to nikto nedosiahol, tri ročníky takto po sebe, aby získali tituly. No musím sa priznať, nevedel som, že to nikto nezískal, až tú informáciu som dostal, až keď sme získali vlastne, 19-ka získala ten tretí titul, že je to vlastne vec, ktorom sa ešte nikomu nepodarila. Tak si myslím, že je to naozaj veľmi výnimočné, pokiaľ 16, 17, 19 získajú ten titul a hlavne sa k tomu pridal na konci až 19, čo je vlastne ten titul, dá sa povedať, najťažší. No a dúfam, že v dohľadnej dobe to nikto nezopakuje, jedine Trenčín, potom znova. Poďme k 16-ke, aká to bola sezóna, kde bola turbulentná, ono to vyzerá, že to išlo celkom OK? No, najturbulentnejšie je to vždy na začiatku, pretože ten prechod medzi 15-kou a 16-kou, medzi žiackým a dorasteneckou kategóriou je asi najťažší a predsa len ten žiacky futbal, dorastenecký je iný. Takisto, čo sa týka hráčov, predsa len je to konciačí ročník v tom 9. Predsa len sú trošku takí rozhádzaní, sú takí niekedy takí ľahkovážne, takže dať ich do poriadku po povahovej stránke, po týchto, tak si myslím, že ten začiatok je vždy najťažší. No a potom už záleží od tréningového procesu, od prístupu k tréningu, od trénera, akým spôsobom ich bude viesť ten celý ten vývoj potom až do konca. V tom tvojom ročníku, čo bolo to hlavné na tých miskách váh, čo bola najväčšia sila tohto tímu? Najväčšia sila si myslím, že bol kolektívny výkon. To je vlastne aj vec, na ktorú ja dosť tlačím, aby ten výkon, alebo tí hráči hrali vlastne jeden za druhého. A vlastne na základe toho kolektívneho výkonu tí hráči môžu predať individuálny výkon. Opačne to nikdy nebude. Vždycky, keď bude hrať dobre kolektív, vykúknú aj vlastne individuálne výkony. A tam sa aj zlepšujú vlastne tí hráči, ktorí možno po minulé roky neboli individuality. Tak na základe toho, že hrajú dobre, majú stále loptu, tak vlastne aj tí hráči tým, že sú permanentne s loptou, sa dostávajú do popredia a vlastne ukazujú svoje silné stránky. A hráči, ktorí napríklad po minulé roky neboli vlastne taký viditeľný, tak vlastne na základe toho výkonu sa dostanú vlastne hore. Dá sa povedať, že tam rozhodla konštantná výkonnosť, že ten tým si tu vydržal naozaj dobrú formu oproti konkurentom najväčším počas celej sezóny? Alebo jar, kde ste všetkým odskočili? Ono, dá sa povedať, že tí hráči naozaj tú filozofiu, ktorú som im dal práve prezvorať, tá filozofia klubu je jedna vec, ktorú sme vlastne dodržovali, ale druhá vec je filozofia trénera, ktorú si vlastne zobrali k srdcu, tak, ako som povedal, každý hráč je nahraditeľný. To znamená, v každom zápase, keď aj hráči niektorí nebudú hrať, tak jednoducho tí hráči, ktorí tam nastúpia, musia nastúpiť na 100% a v každom zápase musia ísť na 100%. A to bolo vlastne možno v tých zápasoch niekedy také zlomové, že hráči išli. A to je veľmi dôležité, že oni chceli. V porovnaní so 17-kou a 19-kou je asi ešte príliš skoro hovoriť o osobnostiach a budúcnosti. A predsa len z tej 17-ky už hráči idú do procesu Ačka, ale predsa len, ako ty vidíš ten ročník pre budúcnosť ohľadom osobnosti hráčov, ktorí sa tam objavili? Zatiaľ o tých osobnostiach by som nejak nerozprával. Sú tam hráči, ktorí, hovorím, vykúkli, dá sa povedať, trošku viac na iných, ale nikde nie je napísané, že ďalšiu sezónu to zopakujú. Len musia ďalej stále pracovať a vlastne až v tej polke sezóne tej 17-ky môžeme rozprávať, či naozaj ten hráč môže ísť, nemôže ísť, má pod nejaký potenciál ísť do toho mužského futbalu. Takže predsa ešte pred nimi veľmi, veľmi dlhá cesta.
A z toho, ako ja tie ročníky tiež sledujem, mi tam v tom tvojom ročníku utkval v pamäti jeden moment, bolo to video, keď to dvaja chlapci natočili. Človek si myslel, že to bude vtipný rozhovor, ale on to bol veľmi seriózny rozhovor o tom, ako chcú zabojovať o ten titul a ako veria, že to dotiahnu, ako veria, že tí súperi zakopnú. Spomínali tam teda tú Žilinu, čiže toto ti ukázalo aj ten charakter asi toho mužstva, ak si hovoril, tímovosť? No musím sa priznať, ten rozhovor som videl, aj som videl, ako natáčali. No je pravda, že mali chvíľku času pred tým zápasom a neviem, z ktorej hlave to ako vzniklo v tých hráčov, ale bolo to naozaj veľmi dobré, ale ten rozhovor som hovoril, že skoro profesionálny, dá sa povedať. Ale tam bolo naozaj vidieť, že vlastne čo tí hráči chcú, kam sa chcú vlastne dostať a čo je ich vlastne priorita. Takže bolo to naozaj veľmi dobré. Poďme trošku k tebe, ty si bývalý hráč, úspešný hráč. Ako to osobne tebe pomáha v tejto trénerskej branži? Boli momenty v sezóne, keď si sa jednoducho oprelo to, že toto som už niekde zažil, alebo v tomto mládežníckom futbale to je, povedzme, že nepoužiteľné? No, čo sa týka tej hernej praxe, tej herných skúseností, alebo tej herných skúseností, ktoré mám, tak vlastne ja ich prenášam, alebo snažím sa prenášať v každom tréningu. Pretože vždy sa vzniknú situácie, ktoré, ako si hovoril, áno, niekedy mi vytknú z hlave, áno, toto som už zažil, toto je situácia, kde som ja robil chybu a nechcem, aby ich urobili oni. Alebo snažil som sa vysvetľovať veci, ktoré vidím ja ako hráč v mojej situácii, ale takisto som netlačil na nich, akorát, že tá situácia je presne tá správna. Len aby som im ukázal vlastne z tej hernej praxe, že takto to asi bude ďalej pokračovať. Ako ty osobne vnímaš stred takých filozofií, že úspech tímu a budovanie úspešného tímu, aj teda v mládeži sa to týka, nie mužov, a budovanie individualít, lebo nám sa to dá povedať, ten teraz sklbilo, ale asi to nie je tá priorita získavať tie zlatky, ale posunúť hráčov do profesionálneho futbalu. Ono sa hovorí, že tréner 16-ky alebo v 16-ke už by tí hráči mali byť tak pripravení, že už v tej 17-ke už, ako som hovoril, dopracujem ich k tomu, že už by mali byť niektorí pripravení na mužský futbal a tam treba pracovať na tých individualitách a tá zlatka, ak hovoríš, to je len bonus k tej ich práci, k tomu ich vývoju. 16-ka je u nás v akadémii prvý tým, kde je naozaj mohutnejšie doplňaný, že prichádzajú chlapci zvonku, tam sa to začína mixovať a ten mix naozaj vychádza úspešne a vidíme to už na dnešnej 19-ke a 17-ke. Čiže ty ako vnímaš ten príchod a prísun hráčov zvonku, ktorý vytvoria nejaké to ďalšie asi konkurenčné prostredie? A asi aj u teba boli naozaj veľmi dôležitou súčasťou celého. Neboli úplne dôležité, ja hovorím, vždycky tí hráči sú pre mňa dôležití všetci a každý je nahraditeľný. Ale čo sa týka hráčov, ktorí idú zvonku, pravda, že Trenčín, alebo snažíme sa skautovať hráčov, ktorí by nejakým spôsobom pomohli, alebo vyplnili niektoré priestory v tom mužstve, kde nám robia problémy, že tam máme povedzme jednoho hráča, iba že chceme zduplovať tie posty. No a čo sa týka tých hráčov, predsa len, ak príde hráč z iného prostredia, ako je Trenčín, prichádza s novými, je to hráč, ktorý má niečo iné a niečo navyše, tým pádom aj tí hráči sa musia tomu prispôsobať a takisto nasávajú od neho nejaké skúsenosti. Takže je to dobré, to doplňanie tých hráčov. Si myslím, že funguje to celkom solidne, na dobrej úrovni to je. Na záver ešte jedna vec. Keď sa dostane tým, človek, spoločnosť niekde na vrchol, udržať sa tam nie je jednoduché a tie týmy, ktoré budú pod nami, sú naozaj motivované a tie zápasy budú v ďalších sezónach ešte o to ťažšie pre nás. Čiže čo robiť, aby sme udržali aj úspešnosť, aj produkciu týchto hráčov? Podľa teba, čo tu je v tých základoch už nastavené, čo treba udržať? No, tú tvrdú prácu tí hráči, aby si uvedomili, že tam nejaký cieľ, ten cieľ, aby si udržali, pretože ten cieľ, ak hráč nemá, alebo ten človek nemá, stráca sa potom jeho práca. Takže udržať si vlastne ten cieľ, že chcú hrať ten profesionálny futbal a chcú tým futbalom niečo dosiahnuť. A pravda, že aj to nadstavenie toho klubu si myslím, že je na solidnej úrovni a treba udržať ho a ešte ho ďalej vylepšovať. No a čo sa týka toho, že sme sa dostali na vrchol, tak ja som vždycky hráčom hovoril, že hore sa vyšplhá každý sám, ale dole vám pomôžu všetci ostatní. Takže
oni naozaj musia hore sa udržať, bude veľmi ťažké.